Približne pred rokom sme začali mapovať a fotiť umelecké diela na bytových domov na sídlisku Píly, ktoré sme neskôr prepojili s interaktívnou mapou na webovej stránke Nové sídlisko, aby sme ľuďom priblížili umelecké diela, ktoré sa pri Vidzi nachádzajú a aj autorov, ktorí ich tvorili. Koľko autorov tu tvorilo na sídlisku Píly a koľko diel tu je? Pretože my sa teraz vlastne nachádzame v takej živej galérii na ulici. Všetkých diel z grafít aj ornamentov sa približne na sídlisku nachádza 580. Nachádzajú sa tu napríklad diela od Laluhu, Klimčáka, Štrompacha, Bleja a ďalších. My sa práve teraz aj pri jednom z nich nachádzame. Sme za budovou Domu kultúry. Toto z grafito, na ktoré sa pozeráme, má banícku tematiku. Kto je autorom tohto z grafita? Akým spôsobom ste ho posunuli? Takže autorom tohto z grafita je Ľudovít Štrompach. Je na ňom vyobrazená banícka kapela. Snažili sme sa toto dielo priblížiť súčasným spôsobom obyvateľom, návštevníkom Prievidze, tým, že sme ho rozanimovali. Vy ste teraz zobrali do rúk mobilný telefón, ktorým ukazujete práve na toto banícke z grafito. Aplikácia nám spustí animáciu, ktorá vytvorí novú vrstvu tohto z grafita. Toto z grafito rozanimovala slovenská profesionálna výtvarnička Martina Malovaníková a hudbu k nemu robil Morgien, Miroslav Kormoš. Čiže zmyslom bolo prepojiť takéto umenie minulosti s tým súčasným umením, aby bolo možno bližšie a prístupnejšie aj mladým ľuďom? Áno, aby sme pritiahli pozornosť všetkých vekových skupín a práve aj mladých, ktorí by mohli spoznať toto sídlisko aj takýmto zaujímavým spôsobom. Čo znamená z grafito pre tých, ktorí nevedia, čo si majú pod týmto predstaviť? Z grafito je z talianského zgrafiare, čo znamená škrabať. Je to grafická umelecká technika, pri ktorej dielo vzniká vyškrabávaním do viacvrstvovej hladenej omietky. Všetky diela vznikali približne medzi 1956 až 1958, kedy sa vlastne stavalo toto sídlisko. Niektoré diela vydržali až dodnes, ale niektoré sú práve už znehodnotené a potrebovali by buď reštaurátora alebo nejaký prístup, ktorých by ich ošetril. A vy by ste chceli možno aj otvoriť takú tú širšiu diskusiu o záchrane týchto diel? Áno, snažíme sa kontaktovať obyvateľov, robiť rôzne stretnutia, komentované prechádzky, ktoré približujú práve túto hodnotu, ale tiež na druhej strane snažíme sa komunikovať aj s mestom a hľadať riešenia na ich záchranu.